Áno ľudia, čaute, ja som Hnutý a dneska je tam nový videa a ako som slúbil, tak aj máte. Dneska tu mám ten e-bike, je to za pomocou. Volá sa značka Gigant a je z Eco Shop. Tu vám to môže takto pomôcť. Máte tu 3 režimy. Prvý je Eco, potom Normal a potom Sport. Tu si môžete prehodiť. Tu maximálne sa mi zdá, že sedmička. Maximálne si zadať môžete sedmičku. A tu máte kľudne aj tachometer potom. Ja, môj najväčší tachometer, že som išiel do kopca, bol, že 30. Lebo tu máte Sport a ten Normal a Eco, ja som išiel na Sport a to ide proste rýchlo. Tak toto tu je pekné a potom tu sa nachádza hlavná baterka. Nabíja sa to cca tak hodinu alebo 2, aby ste mali plnú baterku. A tu je potom tiež normálne stojan. A tuto ešte dole, samozrejme však tuto sa to nabíja, tak kde počkajte. No proste to musíte vybrať a tak sa to nabíja. Tu je lat. No a tu sa proste nabíja a tu ešte dolu sú také kapsle, kde napríklad tu sú 2 prázdne fľaše a tu tiež 2. A tam sa nachádza baterka, pumpa a veľa vecí okolo neho. Nič, môžete zazdiť. Tu sme a idem si to zapnúť a môžeme ísť rovno na to. OK, zastavím Sport. Môžeme ísť. OK. Ako môžete počuť, čo to ide. A ideme. Tachometr je, že 16 alebo koľko. Opa, ťama. To je úplne bomby. 21. Ešte mi to zrýchlo zase. Mám to na sedmičke a idem bomby úplne. OK, teraz sa tu pribrzdím. Môžu sa niektorým zdrbať. Náhodou je to celkom fajn. To rovinanka. Pribrzdíme. A sa režimu Sport a baterka, keď som išiel do kopca, tak sa rýchlo míňa. Však ísť do kopca. Teraz to popustíme a ideme 22. 27. 30, ježiši. OK, toto ja už nezvládam, lebo toto je staré 3-krát najlepšia. Hopa. Ježiši, opa. Po offroade neviem, ako to chce natočiť, ale to po ceste to pôjde. Kabát asi ani stabilizátor nemôže zapnúť. A to najhoršie. Wow, pezička. A jedeme, jubi. OK. Kámo, tento bike je super. Ono mi ani netreba elektro, lebo to samo proste vyšlape sa. A tu je mne kokať prírodou. Wow, to je nádhera. Chill. To je v kúde. Tento bike je aj v tom dobrý, že proste nikdy to do pomoci. Nemusíte ísť proste rýchlo. A ja proste šlabete a už na to ide. A je to vlastne však ten režim Sport, Eco a Normálny ide, neviem koľko, ale to proste, ten bicykel je sám o sebe dobrý v tom, že vy to proste tak došlapete, že to musíte tak došliapávať. Nemusíte, že proste bežať, ani tak pridávať, jak na normálnych bicykloch, ale že to musíte proste došlapať pri týchto. To je na to najlepšie. Teraz musím sa pribrziť, lebo to sa bude určite. Alright. To je nádhera, wow. OK, a pridáme. Wow. 26 ideme. Jedeme. Nádhera. Brzdíme. TikTok, dobrá. To bike je famózny. Dobrá, my zišli všetko a teraz ideme smerom hore. No, každopádne, teraz to je takto bliká nádherne, ale nevidíte to? OK. No, kde? A to. Čakajte. OK. No a každopádne teraz, keď to môžete konkrétne trochu vidieť, jedna baterka sa tam minula a dáme si to, dáme režim Sport, ale Normal. Čiže klikneme na túto šípku. Ja to režim Normal a samozrejme, keď to pôjde na Eco, tak ešte 3 baterku. A poďme rovno. OK, no poďme do kopca. Ešte musíme počkať, kým prejde auto. No, auto prešlo a môžeme ísť rovno na to. Takže vraj Eco mode. Kamo, iba proste šlapem a ono to ide samo. Samo proste, aha. Iba šlapem. Aha, už idem 15 km do kopca. To je čo? Nice.
Okej. Nie petardy, chore. A už napríklad 20 do kopca. To je chore. To bicykel je super. O, auto. Auto. Okay. Teraz tá väčšia premávka trochu. A ideme. Ujdeme sa hore. OK, už sme hore a nachádzame sa hore. Bolo to za mňa veľmi dobré a kebyže chcete viacej podobných výberí s týmto bicyklom nádherným, samozrejme ešte dneska dačo pojazdíme, ale to má tak spúšovná cesta, samozrejme vypnúť. Blíka? Počkajte. Je sa doma, počkajte. Teraz to vypínam. Tak. Chceš to podržať dlhšie? Dobre. Ak chcete viacej videí s takýmto podobným bajkom, tak nezabudnite mi dať like a odber, lebo chceme dosiahnuť 150 odberov a vtedy sa odhalím, možno. Alebo 200. Uvidíme. Dobre. To bolo tohto videa všetko, obok sa like a odber. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau, čau.